Že že SNS dosahuje čísla, aké dosahuje, je aj také zadozučinenie, lebo neprechádzal som retorickými tréningami, nevedel som, že raz budem musieť komunikovať, učiť sa, čo sú médiá, rozprávať a, a, naozaj nájsť myšlienku, e, trafiť to po hlavičke, odkomunikovať to, aj sa pri tom dobre tváriť, aj všetko to okolo, to nie je sranda. Ja som o to hrať alebo hrčí, že aj tie slogany, billboardy, aj veci robíme len úzka skupina ľudí bez rôznych PR agentúr. Uh -huh. O to viac to potom chutí. Uh -huh.